S týmito sme to zakončili dneska. Môže byť. 20-24 kľudne aj 80s. Fuck don't si come, baby, môžeme aj sem ísť. YSS movement, Shadow Curtis. Ráno 30 beh a po ňom tenis. Môj rap dá na prvú ESO na servis. Môj rap dá reperom dôvodca čertiť. Fokus na ďab, žiadne večierky. Steky na sták, aby som Som na ceste pre kamoša a ideme na ryby. Takže dúfam, že dneska sa fakt niečo podarí chytiť. Dúfam, že nás aj komáre nezožerú, lebo teraz cez leto to je veľmi náročné s nimi. Takže som zvedavý na to. Auto sme museli odparkovať troška mimo, lebo tam, kde ideme chytať, tak auto nemáme vôbec kam dať. Takže vyložili sme veci, ja som to bol odparkovať a teraz idem na miesto. Ideme nachystať veci a keď bude všetko nachystané, tak potom sa ozvem. Na tomto mieste sme tento rok ešte neboli, tak to môže byť celkom zaujímavé. Môže nás to prekvapiť, že čo chytíme. Teraz zapnem kameru a budú ma to mušky otravovať. Chytáme už nejakú hodinu, cca, slnko nám zapadlo, už máme tmu a ryba ešte furt neprišla. Takže som zvedavý. Dneska opäť bez člnu, takto na krátke vychádzky, ten čln sa mi vôbec nechce brať. Ale mám v pláne ďalší víkend asi, alebo cez týždeň zbehnúť na noc, to už zoberiem aj čln. To bude už troška zaujímavejšia rybačka, ale raz za čas je dobré aj takto vybehnúť, že na chvíľu, iba na odhod. Nehádžeme to ďaleko, máme tu kúsok od brehu. Ani som veľa nekrmil, konečne sa podaril záber. Máme za chvíľu 11 hodín, trebalo si počkať na to, kým sa zotmie, troška sa ukludní voda. A rozbehlo sa to. Doteraz tu hrala aj hudba, takže možno aj to niečo robilo. Bol tu hluk. Myslel som, že bude menší, ale celkom veľký, takže som spokojný s ním. Si ho pôjdeme ukázať, odvážime ho. Som zvedavý, koľko bude vážiť, ale tak tipujem okolo tých 12-13. Troška si zhrnieme, čo sa práve stalo. Stalo sa to, že došiel taký záber, že absolútne sme to nečakali, proste hneď začala pípať udica. Potom zdolali sme ho, kamož išiel, Tomáš išiel do vody, podobrali sme ho, dali sme ho na podložku a jak sme ho dal som mu háčik von z úst. V priebehu proste zlomku sekundy proste ten kapor zdrhol. Takže bol to hajzel. Ale tak stáva sa aj takéto, furt lepšie, ako keby máme utopiť kameru asi, čo sa skoro stalo. Bohužiaľ zdrhol, mal podľa mňa okolo takých 12-13 kg, bol fakt dlhý, pekne stavaný. Máme 23-28, takže ešte tu bude nejaký čas na to, aby prišiel nejaký záber. Cítim tam tú nádej, že ešte môže to pípnuť. Tak nepredĺžime to? Dokedy? Neviem, do 12:30, do 1:00 maximálne. Veď proste zotmelo sa, prestala hudba a reálne tá ryba proste prišla. Len trebalo počkať. Bo doteraz, ak to tu vyhrávalo, tak nebolo nič. Za svetla tiež to je veľmi slabé. Cez deň tie ryby vôbec nechcú brať, nemajú žiadnu aktivitu a takto v noci sa to proste rozbehne. Preto je najlepšie ísť na noc na ryby a vtedy je tá aktivita najlepšia, alebo skoro ráno ešte. Ale cez deň tu, na tomto štrkovisku, tie ryby cez deň sú schované a absolútne to nebere, lebo je tu plno ľudí, turistov a kadečoho. No akurát sa vyhodila ryba, síce asi niečo menšie to bolo. No ale jak hovorím, cez deň tie ryby vôbec není vidno, lebo tu je fakt hluk na tej vode a oni tie ryby nevidú a ani krmiť sa nebudú. Takže takto v noci jedine sa to dá nejak. A hlavne takto v noci je tu aj kľud a není také teplo, lebo cez deň na tom teple byť, to je ako brutál. To vydržať a to vám ani nejaký prístrešok alebo niečo nepomôže, lebo tam sa tak zohreje vzduch, že máte problém vydržať, že najlepšie je ísť pod nejaký strom alebo tak. Máme tu ďalší záber. Takže kapor, čo sa podaril, vyzerá... Počkaj, natáčaj, ešte toto bude nadlho. Sieťka sa mu zachytila do úst. Ešte ti zdrhne. Lebo toto bola tá istá situácia, čo u mňa. Ty ho necháš takto? Hej, moje ryby sú naučené.
Nechci. Ostaň. Skoro sme prišli o kapra číslo 2, ale my sme už zvyknutí. To sa mi nikdy nestalo, ale... Nezaklikni to. Na gulaši. Ale čo hovorím? Ostaň. Je to možné, ostaň. Ja mám môj gang, voľovo som made it. Ty kokos. Máme tu druhý záber. Medzi tým, jak sme fotili a natáčali Tomášovo kapra, tak mne sa brutálne rozbehla udica. Takže máme tu double. A z tohto neviem, čo bude. Najprv ja zobral to krásne. Nestíhame ani fotky spraviť nič, máme tu tretiu rybu. Zopár 1000 fans, besties, podobnou vlny, netopím sa, ja som detský. Západ, východ, severu, počujú to aj češky. Nehambí sa bija, rozumiem aj český. Krke, lesky, klské cesty, dnes sa tu nespí. Malí chlapci plavú up, stále beh na dolu tráv. Stále, mohol som sa kľudne vzdávať. Mohol, už to je viac jak len rap. Už je to viac jak rap. Toto je jeden z tých menších a to je ten posledný kapar, čo sa podaril. Myslím, že to môže byť. Toto sú tie ryby, čo sa podarili. Okolo 10 kg obe. S týmito sme to zakončili dneska. Môže byť. Takže kapor o váhe nejakých 10 kg. Krásne stavaný, dlhý kapor. Potešil. S týmto už aj fotka je. Môžeme pustiť. Takže máme po rybačke. Ja idem akurát pre auto. Za mňa táto rybačka dopadla veľmi dobre. 4 ryby sa nám podarili za relatívne krátky čas. Za chvíľu budeme mať 2 hodiny, takže sa nám to troška predĺžilo. Plánovali sme do polnoci, len proste kúsok sme to potiahli a potom, jak došli tie ryby, tak to zobralo veľa času, lebo vždycky, keď proste dojde tá ryba, pokým sa zdolá, dá do saku, odváži, nafotíme niečo, tak prejde aj pol hodina. A tým, že sme mali 3 ryby, tak sa to ešte viacej natiahlo. Vidíme sa zajtra. OK, takže tu máme deň číslo 2, zase idem na ryby, máme štvrtok a proste sme si povedali, keď sa to reálne včera podarilo, tak prečo neísť aj dnes. Idem zbaliť veci a pôjdem pre kamoša. Veci už mám všetky naložené v aute, mám to pobalené a idem pre kamoša. Ideme tam jak včera, lebo proste tá ryba, keď včera tam išla, tak a niečo sme tam nakrmili, tak ryba sa tam musí zdržať a budeme veriť, že pôjde to aj dneska tak dobre, jak včera. Takže uvidíme, som zvedavý. Som zvedavý, jak to dopadne dneska. Budeme tiež možno do polnoci, do 1, jak včera. Alebo zase, jak včera sa to predĺží do 2, čo som boli. Že domov som došiel o 2:45. Takže nechajme sa prekvapiť. Veci máme rozložené a nastala taká vec, že sme sa stavili o to, že ak dneska nepríde kapor, tak proste neodchádzame. Odídeme z týchto rýb až vtedy, keď sa podarí aspoň jednému z nás chytiť kapra. Takže snáď tu nezostaneme do zajtra, do 9 rána. Tak ani to netrvalo dlho a prišiel záber, ale toto je... Koľko som ide... Celkom rýchlo je. No, tento záber prišiel oveľa skôr, jak včera. Včera sme k tomu prvému záberu sa dostali až možno o 10:30 a teraz máme kúsok po 9 a záber je tu. Snáď to bude niečo krajšie.
Čo sa akurát stalo? No, prišli sme tak troška o kapra. Išli sme ho podobrať a vypol sa. Bola to chyba toho pána za kamerou a takisto aj moja, takže môžeme si za to sami a tým pádom, že tá ryba nebola na brehu, takže nebola v podberaku, tým pádom ryba keby ani nebola a musíme ešte počkať na kapra. Už sme mohli odísť, ale bohužiaľ nemôžeme, takže čakáme ďalej. Bol celkom pekný, bol veľkosťovo možno podobne ako tej, čo včera. Takže nebola to malá ryba, ale nič sa nedá robiť. Začíname s takou smolou, jak včera. Včera nám zdrhol ten kapor z podložky a teraz sa ten kapor ani do podberaka nedostal. Takže na hovno to je. A jedna vec, čo vám odporúčam, keď idete na ryby v noci, tak repelent, lebo tie komáre, to je akože extrém. A keď takto ešte svietíte so svetlom, tak vás idú zožrať. No nič, ideme ďalej čakať a keď príde nejaký záber alebo niečo podobné, tak sa vám ozvem. Podarili sa 2 kapre. Tieto sú menšie, ale prišlo to. Zas oba prišli naraz, skoro v tú istú sekundu, že tá jazda bola úplne že totožná skoro. Včera boli tí kapri väčší, ale nevadí, aj toto je niečo. Je dobre vždycky ho nechať, nech sa ukludne, odplave sám, lebo keď ho len tak pustíte do vody a neodplave, tak môže sa stať to, že ten kapor ľahne ku dnu a utopí sa. Je to čudné, že kapor sa môže utopiť, ale je to možné, lebo on zaľahne do toho bahna a keby sa tam udusí. Ideme ide sa chytať ďalej. Né. Odopol sa. Aha. Odopol sa. Najnepríjemnejšia vec každého rybára. Tomáš prišiel o rybu. Mali chlapci plavu stále beh na dole tráv, stále beh na mohol by si sa už zdať, mohol som sa už je to kurva viac než rap, už to je viac jak rap, už je to viac jak rap, podrž mi kabát, nevedel som jak, no vedel kde to hľadať, každý deň ma učil padať, chcel by som zastaviť na to celé zradať, milí sa keď si myslíš, že budem čakať. Ja a môj klan je prvaťata.